Dobrý deň, dnes by som vám chcel stručne vysvetliť, prečo je jasne vyznačený priestor základom slobodného pohybu a spoločného fungovania. Napríklad toto je kužeľ. Vyznačuje bezpečný priestor, za jeho hranicu sa nechodí, môžeme sa s ním stretnúť napríklad na stavbe, na ceste. Aj toto je kužeľ, tento naopak hranice prekračuje, vyhodí sa do vzduchu, točí sa, letí a keď sa to podarí, vráti sa presne tam, kam sa má. Pozor. Toto je tiež kužeľ. Áno, toto, dámy a páni, je košický kužeľ. Košický kužeľ je štvordňový festival žonglovania a cirkusu v Košiciach. Stretneme sa 7. až 10. mája v Kunsthale, vnútri v parku pod Šapitou. Budeme sa učiť žonglovať, balancovať, robiť akrobáciu od úplných základov až po techniky, ktoré trénujú profesionáli. Prídu lektori zo zahraničia aj zo Slovenska. Workshopy pre tých, ktorí sa tomu venujú roky, aj pre tých, ktorí ešte len skúšajú prvý hod. Dokonca aj pre tých, ktorí sa loptičiek trošku boja. Celý verejný program bude prebiehať úplne zdarma v tomto krásnom košickom parku. Ak chceš trénovať, trénuj. Ak chceš len prísť, pozerať sa a užiť si atmosféru, príď. Príď aj s deťmi, budeme mať priestor aj pre najmenších. Kužeľ nevznikol včera. Dial sa v rokoch 2010, 12, 16, 19. Je to taká naša špecialita, randomienále. Robíme ho vtedy, keď cítime, že to má zmysel. Lebo veríme, že radosť a slobodný pohyb a myslenie si zaslúžia svoje jasne vyznačené miesto. Spúšťame crowdfundingovú kampaň, aby sme mohli zabezpečiť verejný program bez vstupného. Takýto verejný priestor ale nevzniká sám. My ho chceme vytvoriť. Vy môžete rozhodnúť, či taký priestor vznikne. Nevieme, kedy bude ďalší ročník, ale tento bude. Tento bude tento rok. Podrž kužeľ.